Lukáš Latinák, Vlado Voštinár a Michal Hudák. Východ, stred Slovenska aj jeho západ. Každý proti každému, všetci za dobrú zábavu. Neuveriteľné sa stáva skutočnosťou. Nehorázne atraktívne špeciálové ceny. Zábavné hry. Úžasné publiku. Cena je... Traja slávni lokálpatrioti. Sajfa a Andrea Lehocká. Cena je správna. Špeciálne vydanie. Dnes o 21.40 na JOJke.